Verejne pred očami všetkých tu prítomných na známosť dávame, že náš priateľ po ulovení svojho prvého jelena v lesoch tunajších podrobí sa slávnostnému aktu pasovania a vstúpi do radov lovcov zveri jelenej. Prvý úder ti dávam v mene slovenského poľovníctva. Užívaj ho vždy v poctivosti. Druhý úder ti chcem menom svätého Huberta dať, priazeň svoju ráč nám, patron, zachovať. Úder tretí dávam za nás, lovcov, milý druhu, a s prianým lovu zdar ťa vítam v našom kruhu. A teraz, drahí